Surprise, motherfucker, moje meno je Lolino a ja vás vítam u tohto dielu z hry Shakes and Fidget. Mám tu zvláštneho hostia, Xon LP, pozdrav. Hi guys. No a jeho kanál bude v popise videa a začíname na S20 a kto mi neverí, že už mám v 56 hotové sklo, tak sa presvedčte sami. Ja si dám hospodu. Pozrite, ja si dám hospodu. Na nejaký quest si dám. Tak. A idem pohode do arénky. Vidíš? Vidíte? Vidíte, ľudia? No. A takto vyskúšame, vlastne ešte som nebol pozrieť v zbrojke, tak pozriem. No takže máme tu, ty vole. Si môžeš potom pozrieť, že čo mám v zbrojke. Však ho vidím s diaľkou. Ja aj vlastne mám zdiaľko zapnuté. Hovno mi padlo toto. Nič. Všetko na obratnú z minus. Jak to, ty vole? Nič, idem pozrieť do čaráku. Čo sa vlastne tam dalo. Pretač hubu, mne padol dneska okrídlený. Hej. Ale ja nechcem pretačať, lebo vlastne ja si budem šetriť. Keď náhodou vlastne mi padne nejaký epic, tak vlastne ja si to chcem našetriť. Takže si vylepším zdravie. Tak, a toto. Ešte raz zdravie. Tak, 69 zlaťakov. Dobre, ja. No a ideme vyskúšať chrastivú kobru. Padneš? Padne. Nepadne. Nevadí, tak my ideme na svet 20, či 22, tak? Kde máme postavu Lolino. A ideme do arenky pozrieť, že na koho sa zaútočí. Tak a dáme si zbrojku. Skús mi hodnotiť postavu. Meno. Alice. Dobre. No takže toto je na prd. Ale koľko to stojí zlaťakov, tak za to si kúpim aj niečo iné, ty vole. Počkaj, tu si mohol kúpiť ten opasok. Ešte pozriem do či do čaraku. A ok, takže pozriem na opasok, že koľko stojí, no nemám na ňo. Som šebrak. Šebrak. Ty vole, ja si nemám čo vylepšiť, ja si akurát šťastie raz môžem vylepšiť. Šetri goldy. Dobre, a vyskúšame kamenného obra. Čo mi povieš, bratn? Nepadne. Ne. Ha. Nevadí, ideme do hospody. Vieš čo, ja ti zastavím to zdielko, čakaj. Dobre, takže ideme do hospody. Takže toto. Takže syn slávy. Alice? Hej. Tak, 33. OK, takže ani epic nemáš? Ne, mne nepadol. Ty si lama. Ja len jeden epic padol. Dobre, takže veci na obratnosť ako celkom dobrá postava. Bez epikov. Tie epiky, no, tam chýbajú. Dobre, takže ideme na S15, kde máme Lolinové LP. Ako prvý z mojich spolužiakov som vlastne dostal epic. Sice úplne na prd, ale bol to epic. A všetko sa ráda. Takže idem pozrieť do zbrojerny, čo mi tam padlo. No, 3 luky, nech sa páči. Že to je Birdlice,
To je prdlajs. To je prdlajs. To je prdlajs. A prdlajs. Idem pozrieť do čaroobchodu. To je pekné, ale nemám na to cash, lebo som šebrák. Čo si jak? Padajú ti luky, ty král. No, díky, bro. Nevadí, idem skúsiť podzemie. Nemrtvý, vyskúšam ho. Nevadí, nepadol. Dám ho spodu na cash. To je... Čakajte, no čo bolo toto? Na hovno je to. Dobre. A ideme na postavu na polskom serveri. A idem pozrieť do čaroobchodu, čo tu máme. Heliky na obratno si nechaj. Tu mám nejakú húlku. To je na prdlajs. Dobre, to je nič. Sa mi nechce pozerať. Čo si môžem vylepšiť? Ne, jeden gold mi chyba. Nevadí, idem vyskúšať podzemí. A vyskúšame kostlivca. Ne. Nevadí. A ja sa týmto s vami budem lúčiť a vidíme sa u ďalšieho videa a vlastne keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite ma podporiť svojím odberom a lajkom a kto vlastne ešte nemá potvrdený odber, určite ho potvrďte. No prepáčte, maminátor prišiel do izby. No nevadí, ja sa s vami lúčim a uvidíme sa u ďalšieho videa. Pozdrav X-Zone. Sayonara. Čaute.